A nemodlíme sa iba za túto skupinu, ktorá je tu zhromaždená, ale po celom svete. Lebo vyhliadame s dychtivým zrakom a túžiacimi srdciami po jeho návrate. Dnes stojíme v temnosti, v chaose, že takmer kedykoľvek môže nejaký fanatik kvôli niečomu vybuchnúť a stlačiť jeden malý gombík a celý svet by mohol byť roztrhaný na kusy. Ako nám to bolo povedané od veľkých autorít, že vojny budú trvať iba niekoľko hodín, ak sa to ešte znova udeje. A ako dnes stojíme na okraji ďalšej vojny. Potom cirkev stojí na okraji toho najslávnejšieho vzkriesenia. Lebo budeme spoločne vytrhnutí so spiacimi svätými, aby sme stretli Pána v povetrí a navždy boli s ním.